Čaute, som Mike, vítam vás o ďalšieho unboxingu na hru CSGO a môžeme ísť na to. Môže zase Galil. Ne, 5-7. No. Yes, dual baterky Star Trek. Nice. Ne, krásne. Oh. Môžeme ďalšiu. Oh my god, Galil R. Sandstorm. No, sami stat. No, ne. Ježiš, zase to ten... Vždycky, keď otváram to také, furt tam je to ten šrot. To není normálne. Takže teraz ďalšie otvoríme. Dúfam, že to nebude nejaký ten shit. Minule. Niečo rúže alebo červené. Ne, to si robíš srandu zo mňa. Ne, Ježiš. Maria. No, vírus. Nice. Víruska. Si premením na ebolu. 5,90 ebola. No. Bude taká potřebná, alebo silne potřebná. Modul. Ježiš, Mária. Aspoň bude kontrakt. No a teraz AK-47 Vulkan. Bude to tam určite. Tak Pepe Bizon antikuje. Tak nie? Nice. Dobrá. Je celkom dobrý unboxing oproti minulému. Si zariakol. Má tu hostia? Áno, mám tu hostia. Ktorý robí samé blbosti. Dvoch hostov, presne. Teraz. Ktorí sa mi tu vkradli. No ale prestaň robiť debiliny. A teraz AWPčku boom, alebo Red Lemonade. Keby ste diváci vedeli, lebo sme museli byť celý čas ticho. A bol pilovanú brokovnicu. Nice, dobrá. No? Dneska je to dobré. Výborné. Škoda, že je koniec. Škoda. Škoda, že je koniec. Súťaž som už ukončil.
To ju vyhral. Vyhral ju Mango. Devil Killu. Devil is sexy, neviem jak sa volá. Nemám ešte. Máme doku tu a zrob kontrakt, že by mali diváci čo pozerať. Hej, Kúpte presne. brokovnicu, že by si vyhral LVP boom. Dávaj. Poď. No, však to robím na to iné video už teraz. Takže sa video počo môžete zanechať like Alebo dislike. alebo subscribe. A čaute.